Adolf Hitler má na rukách krv Židov, LGBTI, Rómov či zdravotne znevýhodnených. Počúvaj ma sem, Adolf Hitler má na rukách obete. Hej, to je pravda. Ale rovnako má na rukách obete Izrael, ktorý aktuálne teraz pácha genocídu v pásme Gazy. Prečo nikto z vás, progresívcov, toto neodsúdil? Prečo vy, progresívci, šikanujete a demonizujete každého jedného človeka, ktorý neodsúdil Rusko za vojnu na Ukrajine, ale nikto z vás neodsúdil Izrael za Irán, za Gazu? Ja si myslím, že vám vôbec nejde o mier. Vám vôbec nejde o dobro. Vám ide o záujmy jednej skupiny. Nebudem vravieť, čo je to za skupinu, ale keď sa pozriete, ktoré veci progresívci odsudzujú a ktoré veci ignorujú a nevyjadrujú sa k ním, tak vám bude evidentné, koho záujmy sa snažia najviac hájiť.